Dobrý večer, vážené zhromaždenie. Dobrý večer. Som Zuzana Bertová, som organizátorkou protestných zhromaždení v Malackách. Opäť vás tu všetkých srdečne vítam. Naše protesty sú občianske a politické, nie stranícke. Prosíme vás, aby ste sa počas podujatia správali ohľaduplne a slušne a dbali na pokyny organizátorov a dobrovoľníkov. Obráťte sa na nich v prípade akejkoľvek podozrivej aktivity, ľahko ich rozoznáte podľa reflexných hviezd. Som rada, že sa tu opäť stretávame po 2 týždňoch na námestí u Severínka a dnešné stretnutie bude obohatené o pochod. Pochod za slobodu a demokraciu, na ktorý sa vydáme v druhom polčase nášho dnešného rande. Prosím, poďakujme svojim potleskom posádke rýchlej zdravotnej pomoci a príslušníkom policajného zboru za ich prácu a ochrannú ruku, ktorú nad nami držia na námestí dnes už 4. raz. Ďakujeme. Vítam po svojom boku kolegu, spoluorganizátora Davida Lipu, s ktorým spolu prečítame spolu zoznam miest, ktoré sa aj tento piatok zúčastňujú protestov doma i vo svete. Tak začínam. Bánovci nad Bebravou, Banská Bystrica, Banská Štiavnica, Bardejov, Bratislava, Čadca, Dolný Kubín, Dunajská Streda, Hlohovec, Komárno, Košice, Liptovský Mikuláš, Malacký, Mijava, Nitra, Nové Zámky, Podolier, Pezinok, Piešťany, Prievidza, Rimavská Sobota, Ružomberok, Senec, Senica, Stropkov, Trnava, Žiar nad Hronom, Žilina, Zlaté Moravce, Berlín, Brusel, Londýn, Štokholm, Zurich. Tak teda ešte raz, priatelia, drahé kukuričky, ako sa dnes máte? Dnes bolo veľmi teplo. Som veľmi rada, že vás tu vidím takto a že z vás nie je popcorn. Dnes sa tu opäť spoločne stretávame, stojíme tu spoločne na tomto námestí a vidíme, že Slovensko nie je v poriadku. Chcela by som povedať, že naša krajina sa ocitla na križovatke, no mám obavu, že sme tú križovatku už predčasom preleteli na červenú, bezhlavo, hazardujúc škaredo s vlastnými životmi. Demokracia a sloboda, za ktoré naši rodičia bojovali, sú skutočne ohrozené. A to zvnútra. Tými, ktorých sme si zvolili, ktorí prisahali na ústavu, že budú vykonávať svoje poslanie čestne a slúžiť nám, ľuďom. Títo ľudia boli zvolení, aby nám slúžili, nie aby nám panovali. Zabudli na to, že sme im moc do rúk dali my. A môžeme ju aj zobrať. Pozrime sa, čo sa deje. Na ministerstve vnútra sa míňajú milióny eur na pochybných zákazkách. Peniaze, ktoré mali byť pre ľudí, na bezpečnosť, na naše školy, nemocnice, miznú v čudných tendroch. A keď sa pýtame, kto za to nesie zodpovednosť, dostáva sa nám len arogancie a ticha. Nevyrušujte. Tu sme pri rozklade štátu. To je hanba! Hovoria nám, že sme pevnou súčasťou Európskej únie, ale keď príde na činy, premiér mlčí. Doma ohýba pravdu, hrá rolu dvojakého hráča a lezie do zadku raz Orbánovi, raz Trumpovi, raz Putinovi a potom Bruselu. My to ale vidíme.
A nechceme byť krajinou, ktorá sa musí pred Európou hanbiť za kúsky kože na tvári. A čo tie funkcie? Rozdávajú sa ako cukríky. Nie za odbornosť, ale za poslušnosť. Kupčenie s funkciami v priamom prenose. Takto sa nedá budovať moderná, spravodlivá krajina, ktorú chceme. A počuli ste tie reči o zákone proti neziskovkám? Vraj podľa amerického vzoru. Ale všetci vieme, že inšpirácia ide priamo z Kremľa. Ale nie. My tu dnes stojíme a vravíme dosť. Sloboda nie je samozrejmosť. Sloboda je každodenný boj. Každodenné rozhodnutie postaviť sa a nebáť sa. Jeden hlas nestačí. Spolu nás musí byť počuť. Spolu sme sila. Preto vás volám. Rozozvučme zvončeky a píšťalky. Pískajme, tlieskajme, kričme. Nech celé Malacky počujú, že Slovensko sa nenechá umlčať. Že sa nenecháme zatlačiť do kúta. Ďakujem vám, že ste tu. Za nás, za slobodu a demokraciu. Za Slovensko. A teraz by som poprosila a odovzdala slovo našim vzácnym hosťom, takže pozývam sem ku nám pána Tomáša Olšovského. Je to rodený Malačan, je to ex-riaditeľ HKO Záhorie a v súčasnosti pracuje ako vedecký pracovník v Ústave zoológie Slovenskej akadémie vied. Dobrý večer, Malačanky, Malačani. Záhorie je v rámci Slovenska z pohľadu prírodných hodnôt unikátny región. Či sú to pieskové duny, mokrade, vodné toky, alebo tu máme najrozsáhlejšie nížinné lesné lesy v rámci Strednej Európy. Ľudia tieto prírodné hodnoty využívali od nepamäti. Bohužiaľ, mnohé zásahy do prírody Záhoria sa v minulosti negatívne prejavili v priaznivom stave. Odvodili sa vzácne mokrade, regulovali sa rieky, rozorali sa mnohé cenné lúky a pestré lesy boli často nahradené monokultúrami. Expandujú na to nepôvodné druhy rastlín a živočíchov, vymierajú vzácne druhy. A do tohoto všetkého nám vstupuje klimatická zmena. Dramaticky sa nám menia klimatické podmienky. Každý to pociťujete. Je to sucho, ktoré nás tu trápi, síce niečo naprší, ale to málo. Potom sú to návalové, prívalové zrážky, ktoré prídu a sú povodne. Klesajú nám hladiny podzemných vôd, ohrozená je kvalita a vydatnosť zdrojov pitnej vody. Očakával by som, že pre kompetentní na ministerstve životného prostredia budú tieto témy prioritou. Myslíte si, že sú? Nie sú. Je to hanba. Pre Tarabu, ministra životného prostredia, príroda nepodstatnou záležitosťou. Často sa mi zdá, ako by to životné prostredie nenávidel. Namiesto riešenia akútnych problémov v ochrane prírody alebo ovzdušia, odpadov, pitnej vody, kvalitnejšieho a zdravšieho života ľudí na Slovensku rieši spalovne, vodné diela a zámery, ktoré prírodu a ľudí v jej okolí priamo ohrozujú. Je to ďalšia hanba. Pred nastúpením tejto vládnej garnitúry sa rozbehlo viacero projektov na obnovu poškodených ekosystémov. Z plánu obnovy by sa mala napríklad revitalizovať aj rieka Morava, ktorá si to určite zaslúži. Ale mám zase ďalšie obavy,
že tieto projekty pôjdu pod súčasným vedením Ministerstva životného prostredia do stratená. Štátni tajomníci na Ministerstve životného prostredia, tzv. Kufaklan, sa iba pohrdavo, papalášsky a arogantne prejavujú. Je to hanba. Si predstavte, ako máme konsolidovať. A Filip Kufas má pridelených 10 služobných aut. 10. Presne. A pre portál 360 sa vyjadril, že má právo si sadnúť do ktoréhokoľvek auta. Počuli ste už väčšiu drzosť a bohorovnosť. Navyše rád jazdí štvorkolkou alebo leta vrtuľníkom nad chránenými územiami. Tak. Ešte, že im tie zbrane polícia zaistila. Rovnako aj národňar Chovan, generálny tajomník služobného úradu na Ministerstve životného prostredia, má pridelených 7 služobných aut. A teraz štátna ochrana prírody v rámci projektu monitorovania vtákov obstarala luxusné terénne autá Toyota. Každé, napríklad jedno také, stojí 65 000 eur za jeden kus. Jedno vraj pôjde pre pána Kufu a druhé pre Chovana, aby ich mali ešte viac tých aut. Na čo im to je? Keď bola v štátnej ochrane prírody tzv. Huliaková skupina, tá sa sústredila na výmenu nestranických odborníkov a odborníčok a nahrádzala ich svojimi nominantami bez adekvátneho vzdelania a skúseností. Ich kritériami bola stranická príslušnosť, polovníctvo a lojálnosť. Odbornosť tu nemá miesto. Je to skôr príťaž. Kam sme sa to dostali? Vraciame sa ako do čias bývalého režimu. Toto sme chceli? Za posledný rok zákon o ochrane prírody prešiel 4 oslabujúcimi novelami a v parlamente čakajú na schválenie ďalšie 2. Všetky tieto zmeny sa dejú neodborne, chaoticky a zásadným spôsobom znižujú úroveň ochrany prírody na Slovensku. 26 organizácií a skupina bývalých zamestnancov štátnej ochrany prírody preto vyzvali Ministerstvo životného prostredia a poslancov Národnej rady, aby prestali zákon oslabovať. Pretože tým ničia to najvzácnejšie, čo máme. To je prírodné bohatstvo Slovenska. Vyzývame ich preto, aby za prvé zastavili, prosím, akékoľvek ďalšie neodborné a netransparentné zmeny zákona o ochrane prírody a krajiny a bezodkladne stiahli aktuálne predložené poslanecké návrhy z rokovania Národnej rady Slovenskej republiky. Za druhé, pokračujte v reforme národných parkov a dotiahnite ju dokonca tak, aby naše národné parky boli na ceste k splneniu medzinárodných kritérií a naplnili ich účel. Za tretie, podporujte zmysluplnú ochranu prírody, obnovu ohrozených a poškodených biotopov v chránených územiach za širokej účasti dotknutých subjektov a odborníkov tak, aby to zároveň prinášalo udržateľný rozvoj a prosperitu regiónov a ich obyvateľov. Za štvrté, rešpektujte, že ochrana prírody na Slovensku by sa mala radiť a vykonávať odborne a systematicky na základe najnovších vedeckých poznatkov a s ohľadom na záujmy všetkých občanov Slovenska. Pretože príroda nepatrí iba nejakým vyvoleným, ale patrí všetkým nám.
Nie je nám jedno, akým smerom sa Slovensko uberá. Postupne sa v Európskej únii stávame izolovanou a nechcenou skupinou spolu s Maďarskom. Vládu nám tu konšpirátori, plochozemci, politickí podnikatelia, objavovatelia Ruska s autoritárskymi chuťkami. Hanba. Trojica rebelujúcich poslancov z Hlasu s morálnymi hodnotami nám v priamom prenose ukázala, ako im nejde o funkcie. Áno. Huliakovci to neskrývali od začiatku, že bažia pomoci a funkciách. A vydieraním sa nám stal minister športu a kotúľov vzad z očov. Hanbím sa za takúto vládu. Odkážme im spoločne, dosť bolo Tarabu a dosť bolo Fica. Ďakujem. Ďakujem pánovi Olšovskému a teraz poprosím o príspevok pána Marcela Zajaca, ktorý prišiel nás podporiť z Platformy za demokraciu. Dobrý večer. Som veľmi rád, že môžem dneska prvýkrát vlastne takto sám vystúpiť na tomto podujatí. Doteraz som bol vždy len ako vy účastník. Ja zastupujem, alebo som tu za Platformu pre demokraciu, čo je platforma, ktorá sa snaží obhajovať záujmy mimovládnych neziskových organizácií občianskej spoločnosti, takže tomu budem venovať aj môj príspevok. Občianská spoločnosť, mimovládne organizácie čelia nehorázným útokom vládnej moci už vyše roka. Čo si však treba povedať, je skutočnosť, že mimovládne organizácie, občianská spoločnosť to nie sú nejaké obľudy a preľudy. To sme my, aktívni občania, každý z nás. Každý jeden sme občan alebo obyvateľ tejto krajiny a keď útočia na naše organizácie, útočia na nás, na občanov, na voličov. Je jedno, koho voličov. Ja vám poviem teraz jeden príbeh, aby ste vedeli, kto sú zástupcovia mimovládnych organizácií. Kto sú mimovládne organizácie? V 80. rokoch som sa omylom dostal do sociálneho zariadenia, kde boli odložené deti, ktoré mali nejaké mentálne postihnutie. Vtedy štát v rámci efektivity všetky tieto deti zozbieral, zaujal ich najlepšie na nejakom vzdialenom hrade, aby ich ľudia nevideli. A nejak sa v nich staral, sem tam ich preložil z boku na bok. Bolo to hrozné, bol som z toho veľmi smutný. Po 89. roku, lebo aj títo ľudia mali svojich rodičov, tak títo rodičia chceli z vlastnej vôle, aby nemuseli odkladať tieto deti na pol roka, na rok, niekde do nejakých zámkov, alebo aj na doživotie. A začali si zakladať občianske združenia, neziskové organizácie, ktoré si zakladali vlastné také starostlivosti pre tieto deti, vlastné domovy, vlastné sociálne zariadenia a toto sú aktívni občania, toto sú mimovládne organizácie, aj toto sú mimovládne organizácie. Športujú, starajú sa o ľudí, pomáhajú v katastrofách, takže útok na aktívnych občanov je útok na podstatu človeka, chcieť urobiť niečo pre niekoho druhého. Možno preto, že to má v rodine, možno len preto, že súznia s ostatnými. Takže útok na naše inštitúcie je útokom na nás. Tak, ako pred rokom 1989 diktatúre proletariátu začína totiž vadiť proletariát. Ešte si to pamätáme. Takže si vieme predstaviť, do akej podoby spoločnosti, do akej šede bežného života nás chce dostať časť politikov unavená súťažou myslenia a aktivít.
To, čo sa tu deje, je preto, že politici nechcú byť politikmi, chcú byť diktátormi. Nie je náhodou, že kroky niektorých slovenských politikov kopírujú kroky netalentovaných politikov, akými sú Putin, Orbán a dnes aj Trump, ktorí v snahe obnoviť opätovnú bipolaritu sveta prinášajú vízie nezmieriteľného boja, eskalácie napätia, utrácania verejných financií, kumulovanie zbraní. Bipolárny svet, ako si ho pamätáme, prináša dostatok príležitostí na to, aby tí, čo vládu, mohli oklamať tých, ktorým vládnu. Aby mohli zamlčiavať, strašiť, manipulovať s tými, ktorí majú slúžiť. No kto by chcel slúžiť? Vládna moc, teraz inšpirovaná Ruskom, už ani netají, že pripravuje právne prostredie, v ktorom bude ľahšie umlčať, znechučiť či dokonca potrestať svojich občanov za ich odhodlanie žiť lepšie v kvalitnejšej spoločnosti. Slobodne myslieť a slobodne konať. Preto sme svedkami už vyše ročného útoku na umenie, neziskový sektor, nezávislé médiá, environmentalistov, ale aj, žiaľ Bohu, opozičných politikov. Útok na tých, ktorí by vedeli povedať cisár je nahý. Tento tlak je definitívnym signálom odklonu Slovenska od Európskej únie a nasmerovanie do sféry ruského vplyvu. Ide o právne akty, ktoré fakticky budú obmedzovať občianske slobody na Slovensku. Naše slobody. Takto postupoval Putin v roku 2012 po protestoch v Moskve. Dnes odvážni občania v Rusku, ktorí boli odvážni a povedali, že akcia nie je akciou, ale vojnou, dostávajú za svoje protesty 5 rokov basy na tvrdo. To, čo sa začalo zákonom proti mimovládkam v Rusku, skončilo dnes brutálnou diktatúrou na čele s vojnovým zločincom Putinom. Toto na Slovensku nechceme a preto sme aj na tomto námestí a aj na tých ostatných námestiach, ktoré sme čítali. Boj za právo pomôcť vlastnej vôle, konať z vlastnej vôle je dnes našou prioritou. Verím, že to spolu dokážeme. Nie ruskému zákonu proti aktívnym občanom. Slovensko je Európa. Ďakujem. Ďakujeme pánovi Zajacovi za jeho slova, ktoré sme možno ani nechceli počuť. Je to smutné, ale je to tak. Teraz pozývam na pomyselné pódium Vlada Zetka, režiséra Divadla na Hambálku, ktorý nám zaspieva pieseň. Nech sa páči. Dobrý večer všetkým. Skôr než spustím túto moju miniprodukciu, tak by som chcel povedať, že ja osobne sa našich vládnych figúrok v živote nebudem báť. A tiež ďalším opojeným mocou po celom svete sa budem smiať. Tak, ako sa smiali páni Čeplin, Voskovec, Verich, Lasica, Satinský, pretože rovnako tak ako na lásku, ani na humor neexistujú žiadne putá a reťaze. Teraz už samotná pieseň, ktorú sa mi podarilo získať z ešte nezverejnenej nahrávky z jednej nemenovanej chaty. Ono to vlastne ani nie je pieseň, je to skôr
taká osobná spoveď či životopis toho, ktorý si myslí, že je najväčší. Myslím si, že ho spoznáte. Keď som bol ešte chlapec v rozpuku, s preukazom šatkou na krku, plakala babka, to je tvoja viera, spravili z teba pioniera. Keď do vrecka mi šupla stovku, ochotne som šiel na birmovku. Nevedel som nič o viere, veď takto sa to robí do psej matere. Bol som aj zväzák v modrej košeli, kravaty na krkoch nám viseli. Modlieval som sa k Sovietskému zväzu, vždy svorne s tými, kto sa vezú. Keď prijali ma komunisti do strany, začal som strácať všetky zábrany. Tešil som sa ich dôvere, veď takto sa to robí do psej matere. Potom prišiel dáky november, no ja som v Amerike, čert ho ber. Nezapojím sa, nie som sprostý, prídem až keď sa budú deliť posty. Viem, čakajú ma veľké slasky, učím sa od skvelého otca vlasti. Okradnutí, klamstvách a nevere, veď takto sa to robí do psej matere. Vravíte ženy, ja mám náruč veľkú, nie však nej miesta pre manželku. Aj Majku som trošku oprel o dvere, veď takto sa to robí do psej matere. Chlastom som zvládol chvíľku ťažkú, poslušný psík mi drží tašku. Z mojej ruky všetko zožerie, veď takto sa to robí do psej matere. Európa nám dávno utiekla, na bielom koni sválam do pekla. Aj Slovensko som oprel o dvere, veď takto sa to robí do psej matere. Na chrbát pozeráme Rumunsku a spievame si ódy o Rusku. Únia posiela ma za dvere, hej, takto sa to robí do psej matere. Do Moskvy zas pôjdem 9. mája, nech si Bratislava koľko chce vystrája, nech si po mne hádžu hodzaj taniere, veď takto sa to robí do psej matere. Nech celý svet vidí, že dobre sa máme, videjko si natočím v tichom Vietname. Pre Pichovom hoteli v srdci Hanoja, Slovensko srdce Európy nech ide do hdoja. Na Gottwaldovské heslo spomínam, kto nejde s nami, ide proti nám. Komunista sa nikdy s nikým neserie, veď takto sa to robí do psej matere. Od mala každý diktátor sa učí, daj zobrať tých, čo majú prsty v puči. Za železné ich pošli za dvere, veď takto sa to robí do psej matere. Nebudú sa vysmiať
ani malacky, lebo vám dám každému 3-4 packy. Budete mať po mne značku na pere, veď takto sa to robí do psej matere. Chvílite to predsa nemôže byť celé, chceli by ste ma vidieť celé. Ako tam znuká, búcham na dvere, tak na to zabudnite do psej matere. Červený bulo je kráľ v kravíne, na veky bude vládnuť krajine. Posledný zhasne, preč sa poberie. Naozaj sa to takto robí do psej matere. Nebudeme ticho, budeme kričať. Západ, streda, východ, dosť bolo pizza. Západ, streda, východ, dosť bolo pizza. Dosť bolo pizza. Ďakujeme Vladovi. Teraz skôr ešte, než sa odoberieme na pochod, tak so zvolením Verony Denge si vypočujeme audio nahrávku, jej príspevok, ktorý odznel 7. marca na proteste na námestí Slobody v Bratislave. Nech sa páči. Volám sa Denga Verony, v preklade Verony Slabá. Nie som politik, nepatrím k žiadnej strane. Patrím k vám, k ľudu, patrím k Slovensku a patrím k Európe. Ale táto krajina aj tak ma odjak živa vyplúva, lebo nie som slovenská a iba slovenská. Tak pozrite sa mi do očí. Ja som jedna z tých, voči ktorej vás hnali. Ale ja už toho mám dosť. Mám dosť toho, že nás navzájom štvú proti sebe. Mám dosť toho, že len preto, lebo som Maďarka, hneď ma považujú za fanúšika autokratického systému. Že nás obvinujú za to, že sa niektorí politici dostali k moci. Že ešte stále nestačia tie facky, nadávky a vytiahnuté nože, aby extrémistov brali vážne. Mám dosť toho, že som len lacná maďarská karta vo vrecku politikov, ktorú vytiahnú, keď potrebujú môj hlas. A mám dosť aj tých, ktorí by mali hovoriť za nás, ale ich jazyky plujú ruskú propagandu. Hovoria, že si ma najali, že som zmanipulovaná, že vraj ani neviem, kvôli čomu som tu. Tak si to vyjasníme. Ja nie som nikoho výstavný Maďar. Panáčik bez vlastných myšlienok, ktorému treba platiť, aby rozpoznala obeť od agresora. Ja sa mojej krajiny, demokracie a slobody zastanem aj zadarmo. Už len kvôli tomu, lebo som videla, ako Maďarsko pohltilo seba, ako v štátnych televíziách sa vysiela propaganda, ako cenzurujú knihy, ako ľudia strácajú pracoviská kvôli nesúhlasu. A potom prišiel ten veľká voda a takto jeden z mojich domovov išiel dolu vodou, potom Fico sa naučil opisovať od susedov a už by aj môj slovenský domov deformovali s tými špinavými, dezinformovanými rukami. A pritom na chrbát nám kreslia nové terče slovami. To
im ide. Ale starať sa o ľudí to nie. Však naše problémy vyriešia konšpiračné teórie. Čo si myslíte? Keď už poslali naspäť Ukrajincov, vyliečili gejov, asimilovali Maďarov, pokrstili moslimov, segregovali Rómov, kto bude ďalší? Aktivisti, chudobní, postihnutí, tlstí. Tá nenávisť sa nestratí, len sa presmeruje na inú skupinu. Je toľko ľudí, ktorých môžeme nenávidieť, že je čoraz ťažšie si vybrať. Kto bude ďalší na ich zozname? A potom, kto tu ostane? Len tá heteroproruská, vlastenecká, bielá rasa. A tá onaká fasa. Kámo! Kámo, mož mondom, hoď to nám dopadne dobre. Chceš byť skutočný vlastenec, chráň svoju krajinu pred touto vládou. Nezáleží na tom, akej národnosti si, aké máš politické názory, aká je tvoja identita, či pochádza z dediny alebo z mesta. Nezáleží na tom, ku komu patríš, či robíš pravopisné chyby, či máš v káve mlieko z maďarskej kravy, či fandíš DAC, JRD alebo Slovanu. Naši predkovia nám všetkým vybojovali slobodu. Nebola. A nebola zadarmo. Nebola večná. A nikdy nebola samozrejmosťou. Vedľa nás vraždia národ, trhajú životy. Mladí odpustili svoje matky, aby bojovali. Ty si sa už musel niekedy rozhodnúť, ktorým mŕtvým telom svojho spolubojovníka sa zachrániš. Hovoria si, že Putin vie, kde sa má zastaviť. Ale ako, keď ani nepozná svoje hranice? Veď aj Hitler hovoril, som človek mieru. A ľudia verili. A svet mu veril. História nás učí, že zlo rastie tam, kde mu nikto v ceste nestojí. Preto sa musí celá Európa spojiť, aby sme sa znova nemuseli pýtať, ako sa to mohlo stať, ako sme sa sem dostali. Takže ja tu stojím v ceste zla. Stojím tu s tebou a za teba. Za naše nervy, ktoré zožiera ich agresia, za menšiny, ktoré v demokracii veria, za ženy, ktoré chcú rovnocennosť MDŽ a nie kvety, za queer ľudí, ktorí chcú len existovať, ale sa stali rohočkou vlády. Ja tu stojím. Stojím tu dnes a budem medzi vami za 2 týždne tiež. Bola som menšinou, ale nie som o nič menšia. Slovensko nie je len slovenčina a Maďari nejdú za Dunaj, aj Maďari idú na námestia. To sa nám. Vážení priatelia, takto s časopriestorovým odstupom sa chcem poďakovať Veroni Denge za jej príspevok, ktorý, verím, hlboko rezonuje nami. Priznám sa, že mám naozaj strach. Nemám pripravenú reč. Chcel som sa posunúť ďalej v programe, ale priznám sa, že mám obrovský strach každý týždeň väčší a väčší. A ako náhle sa postavím sem a dívam sa na vás a počujem tieto príspevky slušných, vzdelaných, inteligentných, erudovaných ľudí, vidím vás a počujem vás, ten strach ma pomaly, ale isto opúšťa. Ďakujem vám. Ďakujem vám, že tu stojíme spolu a sme spolu tou hrádzou, o ktorej Veroni rozprávala. Sme v tom spolu. Skôr ako sa posunieme ďalej k pochodu, chcem vás len upriamiť vašu pozornosť na priestor vo výklenku. Mohli ste si všimnúť, že sú tam podstavce s korkovými nástenkami. Je to miesto, kde môžete odovzdať svoj odkaz. Našou snahou je odovzdať
dopraviť vaše odkazy do Národnej rady Slovenskej republiky, keď už sa toľko pýtajú, prečo máme potrebu stále protestovať, tak aby to mali čierne na bielom. Nech sa páči, tie miesta budú k dispozícii aj po pochode, takže skôr ako sa rozlúčime na záver, aby ste mali stále čas, podeliť sa o to, aká je vaša predstava Slovenska, kam by malo smerovať, za čo tu stojíte, prečo sa tu stretávame a čo vám chýba. Následne začne sa pochod. Prosím vás pekne opäť, dávajte si pozor, buďme slušní, budeme sa držať, spravíme kolečko okolo bloku, takto vpravo, týmto smerom vpravo, cez jeden druhý priechod na pravú stranu ulice Hviezdoslavovej smerom ku kinu. Pred kinom pôjdeme vpravo po Ferdiša Kostku, ku soche Floriánka a od Floriána po Záhoradskej zase po pravej strane naspäť popred Tatru sem na námestie. Pripravte si píšťalky, pripravte si všetko, čím môžeme spraviť humbuk, zapnite si telefóny, prosím, pustite v rámci slušnosti úzdu svojej fantázii a ideme na to. Ďakujem.